Pulsar už dnes nie je malá značka, je to obrovská firma, chrlia jednu myšku za druhou a pritom sa stále snažia prekonávať samých seba. Ponúkajú veľké množstvo tvarov, fakt takmer pre každého, no jeden aspoň mne osobne chýbal až dodnes. Toto sú dve nové Pulsar X2N Crazy Light v menšej mini a väčšej medium verzii a dnes si povieme, prečo je toto za mňa asi najlepší tvar, aký Pulsar dodnes vyprodukoval. Tak poďme na to. Tieto dve myšky, ktoré vidíte, sú na chlb identické, jediné čím sa líšia je veľkosť a váha, tak si poďme rozdiely ukázať ako prvé. Menšia mini s plnými skateami u mňa navážila 40,9 gramu a jej väčšia verzia medium tiež s plnými skateami má 46,4 gramu. Váha je podľa toho, čo Pulsar uvádza plus minus v norme a pri použití dot skateov môžete počítať ešte tak 1 až 2 gramy dole. Čo mňa veľmi prekvapilo už pri prvej Crazy Lightke je to, ako pevné telo dokážu tým myšiam spraviť aj napriek tejto zredukovanej váhe. Myšky sú naozaj pevné ako skala, nie je cítiť ani len malé prehýbanie plastu. Druhým rozdielom, ktorý tu potom máme, je veľkosť. Rozmery vám dávam teraz na obrazovku a tejto časti sa budem venovať trošičku dlhšie. Keď si myšky prirovnám, je úplne okamžite jasné, že tie rozmerové rozdiely sú veľké. Keď si vezmem túto medium a prirovnám ju k novej GPX Super Strike, tak veľkostne pôsobia veľmi podobne, no pocitom v ruke je to úplne odlišné. Keďže tu máme chrbát sústredený viac dozadu, tak myška výborne vyplňa dlaň a ponúka v ruke veľmi veľa stability. Ja nemám úplne malú ruku, no táto medium pre moju ruku a môj grip veľmi tlačila buď do claw gripu, či už teda agresívnejšieho alebo viac relaxovaného, prípadne ešte jednoduchšie bolo ju proste palm gripovať. Komfort bol vynikajúci, poskytuje dobrú oporu v dlani, rovnako tak sa dá dobre zaprieť o tieto vykrojené boky a jednoducho stabilita s touto myškou nikdy nechýbala. Čo trošku chýbalo mne, bola dostupnosť bočných tlačidiel, pretože zadné som mal vždy skvele na dosah, no to predné si vyžadovalo čiastočnú zmenu gripu a to už nebolo optimálne. Keď si ale vezmem menšiu mini, tak tá v prvom rade okamžite zlepšila prístupnosť bočného tlačidla, pridala mne osobne level agility, keďže som nemal tak veľmi napratanú dlaň a priniesla niečo, na čo som čakal veľmi dlho. Toto je myš, ktorú používam rovnako rád ako moju OP1 8K. Dajme si to ale na pravú mieru. Meno OP1 8K sa začalo veľmi spájať s touto Pulsar X2N Mini. A to, že zdieľajú nejaké spoločné črty ako podobná veľkosť, podobný base, podobne umiestnené vyvýšenie chrbta je určite pravda. Ja ale z môjho používania nemôžem povedať, že by toto bol nejaký OP1 klon. Áno, používala sa veľmi podobne, pre moju ruku a môj agresívny claw grip bola úplne výborná a pri menších rukách si viem predstaviť, že bude rovnako výborná aj na palm grip, no OP1 to jednoducho nie je. Tlačidlá a vlastne aj celý ten vrchný shell sú na X2N oveľa viac zaoblené, na OP1 sú jasne plochejšie. Kvôli tomuto tvaru je aj pocit v dlani iný, OP1 ju vyplní menej a aj kontaktné body v dlani sú inde. Rovnako tak strany X2N sú viac vykrojené a preto je skvelá pre claw grip, no na fingertip by som stále radšej zvolil OP1 s rovnejšími a plochejšími stranami. Jednoducho áno, zdieľajú určité črty a možno, že aj inšpirácia pochádzala z tohto smeru, no X2N nie je OP1 klon a nie je to ľahká bezdrôtová OP1. Hlavnú otázku a to, čo sa každý majiteľ OP1 pýta, by sme teda mali zodpovedané. Poďme teraz na zvyšok. X2N je aktuálne dostupná v troch farbách, v čiernej, bielej a tejto za mňa úplne krásnej nebíčkovo modrej. Ak hľadáte niečo iné, možno by som chvíľku počkal, pretože Pulsar je známy tým, že farebných kombinácií postupne vydáva milión. Čo sa týka coatingu, medzi bielou a modrou, ktoré mám, nepozorujem žiadny rozdiel, pôsobia identicky a teda na dotyk veľmi jemne, spočiatku trošičku šmiklavejšie, no po pár minútach hrania, keď sa zahrejem, tak zas občas možno, že až príliš gripy. Jednoducho s gripom tu problém nevidím a teda absencia gripov v balení nie je žiadny zásadný problém.
Čo ale dokážem fakt doceniť je, že sa na ne veľmi málo chytajú od tlačky, aj keď áno, pod určitým uhlom a svetlom ich vidieť je, tak na prvý pohľad nepôsobia úplne zaprasene. Tlačidlá tu máme poctivé optické a za mňa im nemám čo vytknúť. Klikajú sa krásne po celej dĺžke tlačidla, nemajú taký ten nepríjemný typický zvuk optických switchov a aj pre-travel je úplne malinký, post-travel trošičku väčší. Button wobble iba trošku, no pri hraní absolútne neciteľný. Koliesko, to musím pochváliť, je tu vynikajúce, ľahké, no nie príliš. Kroky sú parádne definované a jasné a stlačenie je úplne bezproblémové. Bočné tlačidlá, tam som už môj problém s väčšou médium vyjadril, no inak sú krásne pevné, klikateľné a spamovateľné, iba s minimálnym pre- a post-travelom. Na spodku máme takýto klasický Pulsar Base Skeleton a okrem prepínača na zapnutie a vypnutie, tu je aj DPI tlačidlo a následne skatey. Skatey u X2N musím veľmi pochváliť, pretože časom sa na Pulsar myšiach zlepšovali a došli sme do bodu, kedy nie sú ani ultra tenké, dobre glidujú a necítim žiadnu potrebu ich okamžite meniť. Je tu ešte jedna vec na spodku, ku ktorej by som sa chcel vyjadriť, a to je pozícia senzoru. Máme tu typický Pulsar XS1, no mňa najviac zaujíma jeho umiestnenie a to je u X2N vychytané na jednotku. Mňa u prvej X2 Crazy Light najviac nevalo, že senzor bol príliš vzadu, tu je vychytaný, je jemne vpredu a nech myš držím akokoľvek, tak mi vyhovuje. No a oproti takej GPX Super Strike je tu balancing tiež parádny a veľmi mi vyhovoval aj software. Ja osobne som používal ich web-based Bibimbap, dá sa tu nastaviť všetko od prebindovania jednotlivých tlačidiel, cez DPI, polling rateu, lift off distance, debounce time, motion sync, performance mod, upravenie uhlu snímania, low power mod, svetlo na receivery. Jednoducho, je tu toho veľa a je tu všetko, čo chcete a potrebujete. No a teraz už ostávalo len pustiť sa do hrania a testovanie X2N bolo jedno z testovaní, ktoré som si náramne užil. Môj pocit je, že Pulsar sa fakt s každou ďalšou vydanou myškou zlepšuje a nemôžem povedať, že by to bolo vo svete myší samozrejmosťou. Počas hrania myš fungovala bezchybne, nezažil som žiadne výpadky, žiadne zaváhania, žiadne nedostatky. 8K polling funguje tiež, no osobne nepreferujem hrať na 8K pollingu, vždy si zvolím buď 1000 alebo 2000 a jednoducho to funguje. Rovnako tak baterka, na to, že sa jedná o Crazy Light verziu, vydržala dlhé hodiny hrania a ešte stále na nej mám cca 50%, čo je obdivuhodné. Aj lift off distance, ktorý je pre mňa veľmi potrebný a dôležitý, fungoval parádne a je to jedna z mála myšiek, kde som si aj ja potreboval zdvihnúť LOD na 1 mm a nemal som ho na najnižšom 0,7 mm nastavení. Ja teda pochopiteľne preferujem mini, pretože mi sadla do ruky lepšie a aj keď nemám malé ruky, tak medium mi prípada ako ozaj veľká myš pre človeka, ktorý ocení poriadne vyplnenú dlaň. Aby som to v krátkosti zhrnul, tak Pulsar X2N Crazy Light v oboch prevedeniach je výborná myš so skvelým, primárne claw grip tvarom, ktorá ponúka výborný pocit z používania, no ako všetky Pulsar myšky si za túto skúsenosť nechá zaplatiť. Momentálne ju viete dostať za 150 €, čo je veľmi kompetitívna cenovka s inými mainstream myškami, čiže Shape bude veľmi rozhodujúci a aj keď som povedal, že sa nejedná o klon OP1, tak takú OP1 viete zohnať cca za polovicu. No a ak by to niekoho ešte zaujímalo, tak v balení okrem myšky nájdete aj kábel, receiver vo farbe, dot skatey a klasickú Pulsar kartičku. Na myšky nechám linky dole v popise, ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like a subscribe. Tu si môžete pozrieť nejakú inú zaujímavú myšku, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.